Ahojte, ahojte. Sme na odchode z lokácie Swamp Beach Hut. A keď pozrieme na mapu, zjavne sme tu zabudli nejaké vecičky. Aspoň tie, ku ktorým sa vieme dostať. Snad nám to hra ponúkne pri odchode. Ponúka nám iba dve veci. Dobre, a toto, to si neviem vysvetliť ako to, že ho nemám zobratý, to je šermiarová vášeň, to je meč, ktorý sme našli vlastne tuná, keď sme tie medvedíky postrieľali cez tie kríky. Toto je myslím u Beodrimovej v záhrade a neponúklo mi to toto. Takže ja by som urobil asi takú vec, že by som sa pre tie veci predsa len ešte vrátil. Aj keď zrovna u Beldejmovej v záhrade sa mi nechce veľmi vrtať, ale tak snáď na mňa nepošle svojho strašiaka. Schválne si vyskúšajte, že čo ten strašiak dokáže. Ideálne, keď sem prvýkrát vojdete a budete mať veľmi nesprávny sled činov pri pokuse dostať sa k Beldejmovej, tak uvidíte, začie toho loket. Dobre, ja si myslím, že najlepšou adeptkou je naša instantná zlodejka. Aha, toto sme ani nevideli. Recept. Ryba na paličke. Tak to je zaujímavé. Takže to by sme mali a teraz ideme do tých jedovatých končín. Vlastne našťastie nám ešte stále delay poison funguje. Takže by sme nemali mať príliš veľké problémy a hakačica perfektná. All according to plan. Tu niekde by proste malo niečo ešte byť. Ale aha, tu. A to je súčasť artefaktu, takže dobre. Dobre, strom je v podstate už obratý o korisť, takže môžeme úplne reálne sa vybrať domov cez trošku iný východiskový bod alebo naopak odchodový bod, ako sme si pôvodne mysleli. Takže poďme het. A môžeme ísť rovno do Tuskdale, čo bude nejaká zhruba jednodňová cesta, no 30 hodín. Mali by sme to zvládnuť bez ďalšieho oddychu a snáď aj bez ďalšieho boja.
Bežný boj by sme pravdepodobne zvládli, ale čo by sme rozhodne nezvládli, nejaký namakanejší súboj s väčším množstvom protivníkov. No už sme unavení. I'm hungry. When we stop? Fajn. No, je. Sú necelé 2 hodiny po obede. Ja by som to možno zobral cez obchodníkov. I tire. Takže môžeme to zobrať asi takým spôsobom, že najprv ideme za Zarsi. Z jednoduchého dôvodu, podľa môjho názoru, máme kopu tých, nazvime to čarovných bylín, týchto, ktoré už nechcela Beldejmová, ale môžeme ich predať niekomu a mne prišlo najpraktickejšie ich predať vlastne babe, čo má magický obchod, takže voľko k tomu. Myslím, že to je všetko. Aby sme jej urobili väčší kšeft ako 10 zlatých, tak by sme jej mohli popredať ešte nejaké tie drahokamy. Tie drahšie drahokamy tie si milerád nechám, pretože to je celkom slušná pálka ako rezerva, ale tieto lacnejšie, tam by som, toto je úžasné. Škoda, že na to nemáme správneho človeka. Ale tieto menej drahé drahokamy, tam by som nerobil z toho žiadne problémy a pokojne ich predám hocikde. Veľmi slušný počet peniaz. Čo sa týka tých ďalších zbraní a podobných vecí, pravdu povediac, to nie je nejaké veľmi akútne. Vlastne toho ani veľa nemáme, keď sa nad tým zamyslím. Šermiarské rukavice a toto, no to nie je vhodné asi pre nikoho. Šermiarské rukavice by sme možno mohli dať našej hlavnej šermiarke, ktorou je Valéria. A tým zhruba končíme. Myslím, že ďalšie nákupy nemajú veľký zmysel. No a ideme vládnuť. As it should be. Toto je zaujímavé zistenie, že v stredných a ťažkých brneniach sa nedá spať. Takže nezabudnite pred kempovaním sa vyzliecť. Dobre, čiže mám tu nejaké artefakty. Takže tie driadie lístočky odkúpil.
si známky vojenské odkúpil. A toto vyzerá, že... Aha, a jasné. Čiže to je vlastne o tom... Pravdepodobne o tejto veci. Takže viem, že mi chýba 5 kusov. No, povedal by som, že ideme jednotlivé tie artefakty odložiť. Toto patrí k tomuto. Tento meč si proste necháme. Ďalej. Úlomok nátepníkov, ak sa nemýlim, sem. Filaktériu. A to je asi viac menej všetko. Ešte by som mohol knitting list uložiť k nejakým ostatným papierom. A tým sme asi skončili. A dôležité je, že máme, keď pozrieme do inventára, vyše 30 tisíc, čo by nám umožnilo kúpiť veľký bag of holding. Ale v každom prípade najprv sa naučíme nový receptík. Vlastne neviem, komu sa hodí. Ešte tento prsteň by sme mohli odložiť. K tomu prsteňu, keď nájdete nitu úplne ako poslednú po tom, čo zabijete kosostrom, tak je možné jej ho tak povediac vrátiť a sú za to nejaké body. Samozrejme, že dopredu som to nevedel, takže len takto oneskorene vám doplňam informáciu. No a to by bolo viac menej všetko, si myslím. Aspoň dúfam. Hej. Tie 4 laná, no tak minimálne 3 by sme mohli predať, pretože sú strašne ťažké. O to by sme sa ešte mohli postarať vlastne. Alebo by sme ich mohli, teda... To by sme mohli predať. A laná, kde sú laná? Tu. Aha, to ich premiestnilo ako celok. Čiže ja chcem premiestniť 3, lebo jedno sa mi môže zísť. Takto. Dobre. Tak. Mohli by sme ísť vládnuť. Čiže Octavii sa podarilo vyrobiť nám nejakú tú publicitu a vidíme, že community sa nám blíži k 30-ke, lojalita sa nám blíži k 40-ke, kultúra, no, pomaly a neisto, to ešte bude dlho trvať. A to je asi všetko. Christian má ešte 9 dní na svoju prácu a najbližšie skončí jubilost o 4 dní. Takže mali by sme vymyslieť niečo tak asi na tie 4 dní a v rámci toho by sme mohli začať trénovať napríklad Lindsay, pretože Lindsay je trénovateľná práve Octaviou. Až na to, že to bude stáť nejaké penízky, ale nevadí.
No a máme takisto možnosť anektovať južné močariská, čiže tento región. Akurát, že máme necelé 200 a potrebovali by sme asi 200 ďalšie build pointov kúpiť. A to je momentálne, nehovorím, že úplne nerealistické, ale no nazvime to, že neviem, či je to rozumné. Inak vo všeobecnosti máme tu niekoľko povýšení rankingov, teda vlastne 3 možné. Máme tu niekoľko tréningov postav možných a niekoľko viac menej takých tých ekonomických záležitostí, ktoré všetky stoja, no, nazvime to, že docela dosť. Takže momentálne sme skončili s rozdeľovaním úloh. Mohli by sme ešte ísť predať aspoň tie košky, ktoré nám zostali. V podstate jedno komu. Tak, to bol iný druh pohybu. Dajme tomu Hasufovi. Takže, košky. A to je vlastne všetko, lebo s lanami sme urobili poriadky. Takže máme 30,5 tisíca. 25 tisíc budeme potrebovať určite na ten bag of holding, ktorý má. Ale možno by stálo za to v blízkej dobe zvážiť niektoré z týchto prsteňov. Napríklad Ring of the Beast King by sa ako Ekundajovi, tak aj Amiri v celku slušne hodil. Takže ten by stál za zváženie. No a to by sme zatiaľ mohli nechať. A ideme si teda oddychnúť. Oddych by som spojil s tým, že by som zase ukecal Octaviu na nejaké aktivity, lebo však prečo to nevyužiť. Ale ešte predtým si môžeme prejsť zmeny v denníku, pretože predsa len sme urobili isté pokroky, tak aby sme sa s nich vysomárili. Dobre. Čiže denník. Čiže tie bylinky, čo chcela, sme Beldamovej doniesli, to bol náš posledný job. Mince pre oči mŕtvého muža, to bolo to uloženie Dorseyho, respektíve toho náčelníka dediny na večný odpočinok. Tak to bol trošku komplexnejší questík, ale ukázalo sa, že sme ho celkom zvládli. Zapletené konáre, to je tiež za nami. Máme tu ešte niečo, to je vlastne všetko. Teraz je samozrejme otázka, že do čoho sa pustiť ďalej. Máme 4 dní do ďalšieho postupu a mohli by sme to urobiť takým spôsobom, že buď ísť pohľadať toho potomka tej Jenny, ak by to nebolo príliš ďaleko, alebo druhá možnosť, tiež celkom vhodná, prejsť sa do Verdant Chambers,
a to by tiež teda sa mohlo dať za 4 dní otočiť. Je ťažko sa rozhodnúť, že čo z toho vlastne chceme, pretože potom bude asi 14-dňová pauza, po ktorej ja mám obavu totiž z jednej veci, že ten quest, ktorý sa týka Valérie, že ten padne po nejakom čase, takže mali by sme ísť aj k Olegovi a to je cesta, no odhadom tiež zhruba na 4 dni, ale niečo mi hovorí, že Valéria by mala dovtedy nejakým výraznejším spôsobom povýšiť, v každom prípade proste, aby mala nejakú výhodu. Takže uvidíme, dobre, tým sme si prešli tieto naše možnosti. Vezmeme Octaviu. No jasne. Zjavne to bolo dosť divoké, díky pani kolegyne, ale keďže sme unavení, tak sa musíme v prvom rade vyspať. V podstate tu nie je žiadna ďalšia novinka. A je nejakých zhruba 10 hodín večer, takže môžeme to zobrať tak, že rozhodneme sa, kam pôjdeme. A pôjdeme teda vybaviť nejakú tú misiu. Pred ďalším pokračovaním by sme ešte mohli využiť miestnych obchodníkov, ktorí teda aj v neskorej nočnej hodine budú mať určite niečo otvorené a predať pár zbraní, ktoré povedzme sú iba plus jednotkové bez ďalšieho atribútu. Už napríklad to kín by mi stačilo, hej, ale proste bežné zbrane. Toto je zaujímavé. Ukážem prečo. Bežné zbrane, ktoré majú vlastne iba plus jednotku a žiadny ďalší atribút, z môjho hľadiska nie sú príliš zaujímavé, takže pošleme ich preč. No a toto by sa ešte mohlo uplatniť. Ľahké kladivo. Zatiaľ nikto nechce. A Urgroš, to mi takisto príliš veľa nehovorí. Shock Frost a ešte plus jedna, tak tam je toho viac. Ale toto sú všetko v podstate 600 eurové veci, až na ten druhý meč. A ja mám tu na druhý meč plus jednotku, tak ho vymením práve za ten Keen Longsword plus jedna. A tým si zväčším dosah, to je vlastne to kín. A toto všetko sú proste obyčajné plus jednotkové zbranie, ktoré môžem skrátka predať. A hotovo. Takže, to by sme mali. Dovidopo. Môžeme Hasufovi predať.
Hej, všetko obyčajné. Plus jednotkové zbranie za 600 zlatých. A v podstate nemám záujem nič ďalšie príliš... Moment. Nič ďalšie príliš nakupovať. Skúsim si s tým vyjsť tak, ako to mám. A poďme teda preč. Sme vyspatí, takže to by nemal byť veľký problém momentálne. A naozaj je otázka, že kam sa vyberieme. V zásade máme dve možnosti, kam ísť. Jednu tímovú možnosť a jednu solovú. Ja skúsim tú solovú a prejdem sa do Verdant Chambers na rande s tou nymfou. Tá druhá možnosť v týme by bola ísť do tej jašteráckej dediny, kde sa pravdepodobne nachádza Jennin syn. Sú to v tomto štádiu tak zhruba rovnako dobré možnosti. Jediný problém, čo tu ná je, sú náhodné stretnutia po ceste. Jednak dosť nesiem, takže sa môžem rýchlo stať unaveným, tak ako tak. Druhá vec je, že ak stretnem silnejších nepriateľov, tak budem mať problém. Ja by som povedal, že môžeme hodiť oddych, áno. S tým, že musíme použiť racion. To je tak do rána. A môžeme ísť ďalej. Zatiaľ sme sa vyhli ďalším nástrahám, takže poďme do Chambers. No, a mohli by sme to najprv preskúmať. To by sa mohlo dať aj takým spôsobom, že tento luk nám umožňuje načarovať Aspect of the Falcon. A tým si silne zvýšiť pravdepodobnosť detekcie čohokoľvek. Je problém ísť dovnútra. Dobre, tak zatiaľ môžeme tu na mobilita. Šup. This is not possible. Au. Tak to nebolo pekné. All according to plan. A trivial matter. No, aha, vlčko. Tak si
načarujeme Varskin. A... Enemy approaching. No výborne. Vidím, že nature checky mi nejako veľmi nejdú. Čiže tu sa asi bude dať vyšplhať. Marcinka. Aha, toto sa hodí Bokenovi. A neviditeľnosť sa môže tiež hodiť. Totiž ad neviditeľnosť. Neviem, či si pamätáte, ale za chvíľu si to ukážeme, že v kontexte s týmto prieskumom má Lindsay v denníku veľmi zaujímavú, sa mi nejako nedarí. It is finished. Veľmi zaujímavú poznámku. Tak ešte. Okay. Fú, neviem, či by som sa nemal zakrádať, ale však keby dačo, tak to nejako ošetríme. Interesting. Výborne. Atletika, čiže tam sa dá zliesť a vyliesť. Dobré. What a find. Dobré prívesky sú vždy dobré. Dúfam, že tu na nič nenarazím, lebo tu tančím bezstarostne. Naozaj by som bol za to, aby sme to veľmi efektne a efektívne preskúmali. Tu je nejaký chrám. Tak tam by som asi sám nemal ísť. No ešte toto by som mohol. Či po tejto strane nenájdem nejaké ďalšie veci. To by bola dobrá Octavia s tým jej ďaleko dosahovým vnímaním, čo teraz nadobudla. Aha, oplatilo sa preliesť. Runami pokrytý starý útržok kože. To vyzerá byť artefakt v podstate. No a čo sa tam tak začervenalo? Neviem, že čo to bolo. Takže ide výjsť von. To bola asi len nejaká rybička, alebo čo? OK, no a tu by niekde mala byť tá výla, tuším pri nejakom prístrome. Ja by som ho radšej momentálne nedráždil.
Ešte pozriem, či sa tu nejaké artefakty niekde... Á, hore nechceme. To bol úklik trochu. Čiže tu sa dá asi vyliesť, predpokladám. No, rozhodne sa sem oplatí asi vrátiť. Dobre, ešte 24 minút budeme mať... Čiže toto je... Toto je ten strom, kde sa máme stretnúť. No, čo sa týka denníka... Tam sa toto... To je... zaslúžená odmena. Po porážke Steglorda sme nielen splnili úlohu od Audoriovcov, ale zachránili krásnu nymfu, strážkyňu, fakt si nespomínam, čo je Bloom, pardon, ktorá, áno, v podstate, že si vraj zaslúžime odmenu a mám sa s ňou stretnúť pri starom strome, ktorý rastie vnútri ruín v strede lesov a mám prísť sám. A chce mi dať odmenu. A Lindsay pripísala, že nepáči sa jej tento návrh a keby bola mnou, tak by som tak by si určite zobrala nejaké lektvary neviditeľnosti alebo niečo iné podobné, aby sa vyhla. No, ono tu nikoho nie je, ale ja by som povedal, že tá poznámka možno má nejaké racionálne jadro. Takže určite nejakú tú neviditeľnosť by som sem dal. Čo je toto? Perception a lore. No to som mohol využiť. Dobre. Takže ja by som to urobil tak, že... Možno by bolo vhodné sa tak trošku schovať dozadu, keby sa... Niečo... Aha. To som si predtým nevšimol. Určite takto, možno takto. Možno by som na seba mohol ešte raz načarovať toto. Minúta level, čiže mal by som byť na neviem ktorom, asi 6. leveli. A požehnať sa. A asi aj rapid shot zapnem a poďme na to. Márišku. Oh, you did come. And alone, just as I asked. Do you not know, my loyal hound, that the brightest flowers are also the most poisonous? Aha, takže zjavila sa na hradbách v sprievode príšer. Nejakých, to je hydra, to je... Uvidíme. A že sa netvári zrovna najláskavejšie? Á, tak si prišiel a sám, ako som povedala. Nevieš, môj poslušný psíček, že najkrajšie kvety sú aj najjedovatejšie? Ja by som naozaj chcel niečo také, že aby som mal zase chaotic good, ale tak toto je proste kvíkanie nedôstojné. Skúsme toto, to aspoň nemení presvedčenie divným smerom. Čiže bola v tom všetkom, čo si mi kedy hovorila, aspoň dáka pravda, alebo každé jedno slovo bola lož. A snová nymfa, ktorej som sa snažil pomôcť, bola iba maska. A mask? A lie? No, no. Like a snake wrapped in its sloughing skin, I show you something that is long gone. But I remember.
I remember who I was. I remember who I wanted to become. Why am I telling you all this? You are nothing. Just another step on the ladder I must climb. You will perish like so many before you, and I'll forget you by the next dawn. Maska? Lož? Nie, nie. Ako had, ktorý je vo svojej zväčšenej koži. Ukázala som ti niečo, čo bolo dávno pred momentálnou situáciou, ale pamätám si, kto som bola. Pamätám si, kým som sa chcela stať. Nymfa na chvíľu prestala hovoriť, vyrušená šušťaním listov. Potom sa znovu na mňa pozrela a s nasraným pohľadom pokračovala, ale prečo ti to hovorím? Ty si nič. Iba ďalší stupienok na rebríku, ktorý musím vyliesť. Zmizneš ako mnohí pred tebou a do nasledujúceho úsvitu zabudnem, ako si sa volal, alebo na teba zabudnem. How many times have I seen countries and kingdoms arise from the dust, only to fall into dust once more? Thus will it be with your barony. For what is a barony without its baron? This is how it must be. The stolen lands will remain no one's, die or run. There is nothing you can change. Takže die or run. No, uvidíme, ako to dopadne. Ale v každom prípade zjavne mala niečo spoločné s tým, že keď to tam niekto obsadil, tak v zápätí to zmizlo. Takže uvidíme. We will be victorious. Mhm. No dobré. Takže skúsil by som to takto. Čiže mám prežiť. Asi by som sa nemal dostávať príliš blízko k tým ďalším potvoriakom. Ale možno ešte nejakého jedného by som zložil. Our victory is certain. Dobre, a možno prichádza naozaj čas na tú neviditeľnosť, lebo čo som videl, tak tu na je nejaký medveďko a ja by som sa skúsil asi fakt dostať k tomu stromu, po ktorom som sa sem dostal. A tam podľa mňa bude ďalší prúser. Au. Som nejaký slabý. This is not possible. Jak by to nebolo possible? Chlapče zlatý, ty si nejaký čaják. Podľa mňa to possible v pohode je. Radšej sa budem udržiavať v plnom zdraví, pretože toto, čo sa tu deje, sa mi moc nepáči. I can't. Zas? Neuveriteľné, jak mi nejdú čeky. Pritom v pohode to sú hoditeľné hody. Takže toto, čo tu predvádzam, to je trápošina strašná. A trivial matter. Áno. Takže toto je red cap. To je red cap, to je strašné svinstvo. To je...
zákrácky krpec s obrovskou agilitou a niekoľkými útokmi na kolo. Tam sa budem musieť vrátiť s posilami. A trivial matter. Trivial matter, fajn. Tak poďme. Tu je totiž exit, takže ideme domov. Deň a 11 hodín. To by som skúsil absolvovať bez oddychu. Je to presne do 8. Aj, tak to je ďaleko. 9 hodín oddych bude zhruba trvať, takže by som to nechal. Dal by som racion, jasne. A ideme na to teda. Je po obede, tak pokračujeme. Už je 8. To už dorazíme. A môžeme ísť na trhovisko. Fajn. Je 4:30 večer. A som lehce uondán. Lehce uondán je fajn. Čiže poďme napríklad za Verdelom. Máme niečo? Aha, to sú všetko artefakty. To sú všetko artefakty, čiže ideme skôr potom za... za storytellerom. OK, takže storyteller. Takže Thoragove prívesky sme predali. Token of the Dryad. A mám nejaké artefaktíky. Takže aj tie by si mohol pozrieť. Mhm, 16 fragmentov nejakého brnenia. Ozubenej odvahy by sme to mohli preložiť. A potom sú tam kúsky rukavice hviezdneho veliteľa. A tam je 18 kusov. Au, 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 au. Tak to bolí. To sú iné pecky. No dobre, takže kúsky odložíme v každom prípade. Čiže...
prvý z tých kúskov, čo budeme odkladať, je tento kus. A druhý z tých kúskov, čo budeme odkladať, je tento kus. A tam sú teda strašné počty tých úlomkov. No, čo je teraz zaujímavé, je to, že máme tejto knihy všetky tri kusy, takže môžeme ju vyzdvihnúť z úschovne. A ísť za Bokenom. Ale možno nemusíme až tak ponáhľať, lebo máme príšerákov v tej tých Verdant Chambers. Ďalej máme nejaké udalosti tuná, takže poďme sa venovať udalostiam. Čiže jednoducho priradiť robotu a tak a potom sa vyspať a takže agreement hotový. Dobre. Čiže určite je voľný jubilost. A teraz je otázka, že či mi stojí za to čakať na ďalšie udalosti. Otázka napríklad znie, že či jubilostovi neviem dať nejakú kratučkú úlohu. Takže tento trade agreement, na to proste nemáme peniaze. Vylúpenie chrámu alebo prebudovanie chrámu nechceme. David Knettle, no na, to, na tieto kliatby, to sú proste... Regonára by mohol odtrénovať medzičasom, ak si dobre pamätám. Totiž o čo ide? My by sme mohli okamžite povýšiť ekonómiu a to by nám veľmi pomohlo na rank 2. Lebo to umožňuje, koľko získáme zo všetkého. Ekonómia je tu dosť prioritná. Takže tu by sme mohli okamžite povýšiť. Ale zároveň tu máme aj iné joby, ktoré by sme potom mohli porozdeľovať. Takže ja by som bol za to, aby sme v podstate išli ešte dokončiť Verdant Chambers a možno nejaké okolité veci a vrátili sa a potom až povyšovali tú ekonómiu a ďalšie srandy. Berme to tak, že povyšovať sa dá vždy. Dobre, čiže koľko máme? Do polnoci by sme mohli byť hotoví. Áno, je krátko po polnoci. Máme niečo nové? Eventy žiadne, on má 4 dni do konca, projekty, tu sú 2 dni, tu 5 dní, tu 20 dní. Ja by som povedal tak, že zobrať partiu a ísť si to vybaviť do Verdant Chambers a potom sa už uvidí, čo ďalej. V podstate sa ideme hnusne pomstiť. Takže určite si berieme Valériu, určite si berieme Liečiteľa, určite si berieme Amiri, určite si berieme, no, dajme tomu, že
Octaviu a Elficu? Alebo miesto Elficu, Elfice nejakého iného supportéra? Elficu. Dali by sme to na dva razy, kvôli prípadnej únave by som sa vyspal tu na v tomto bode. Takže určite lovkňa. Myslím, že toto je celkom slušné. A povedal by som, že budeme potrebovať, aby Valéria udržala, čo sa dá. You're always the first to get into fight, as if there are no fighters in the party except you. Why not? I know there are others, but it's the custom. The best fighter is always in the front row. No tak, žrádlo sa nepodarilo. Niekto nás aj napadol, to je blbé. A kde je ten niekto? Aha, tu banditi. Nekromancer, no počkaj chlapče, tak ty to inak schytáš. No výborne. To sa oplatilo. To sa moc neoplatilo. A toto sa tiež príliš neoplatilo, takže ideme spinkať ďalej. Výborne. Takže pokračovať budeme už snáď rovno do Verdant Chambers. Relatívne vyspatý, tu nič nestojí za zmienku. Poďme na to. Ouch, to je Giant Flytrap, to je taká rastlina. Takže ja by som takto povedal, že ty požehnaj a všetci ostatní perte do toho, čo to dá. Aboron, Sentes! Výborne. No, schytal som to snáď len ja a možno ešte tu na Smilodonko. A nie, fakt iba ja. Tak to je na moju zodpovednosť.
apart! Amiri, alebo kto by ma mohol, niekto, kto vládne zvitkami a nemusí používať zrovna tie najsilnejšie, tak Amiri by to mohla skúsiť vybaviť. Ono v podstate však. Dobre, takže Amiri má jeden taký zvitok. A tu na kolega má dva také. OK. Snáď to bude stačiť. Čiže pošleme dopredu tanka. Takto. Jo, keby mala Amiri ten prsteň pre tých, ako by som to povedal, užívateľov zvieratiek, budem ho musieť kúpiť skôr či neskôr. Takto nejako. Takže poďme sa reorganizovať. Už sme. A možno aj zneviditeľniť. Asi by som načaroval aj nejaké zbroje na nich. Oj, tu je nejaký týpek, takže takto. A povedzme, takto. A povedzme, takto. A no, ona by mohla mať aspoň nejaký lektôž. Something bothering you? Ona, Adayana. Time's not waiting. Ha, I, greetings. A ešte Barkskin, myslím, že som mal. Takže by som mohol dať tu na Amiri. Tak, už máme všetci nejaké zbroje. No, skúsili by sme teda hen toho obísť. It is finished. A trivial aj, aj. No dobre, takže tohoto proste uondáme. Left yourself open. Nejaké frišky, čo sa deje? I'll try to escape their view. Podľa mňa tu ešte nejaký týpek bude. A dole určite sú príšeráci. Dobre, poďme sem. I know what to do. Výborne.
All according to plan. I move unseen. Do toho chrámu neviem, či by sme mali ísť. Ale hlavne treba zložiť tu na toho. Toho cipa. Toho medveďa. Tu je. Takže. Jeden fireball. Share your troubles. Druhý fireball. I shall end this suffering. This spell doesn't work like that. Tak. Tu na náš kamoš by mohol ešte takto. Telekinetic Fist možno ani nie, ale Battering Blast určite. Ouch, super. A to by malo byť v podstate všetko. No, tak koška sa nepodarila. A myslím, že Amiri má lepšiu, ako by som to povedal, tú prírodnú, no proste čeky na prírodu. A aj pár ďalších pozitív, takže by som v podstate ešte s ňou prešiel územie, či niečo nenájdeme. Freedom of Moon, no dobre. A môžeme sa ísť pozrieť možno aj do toho chrámu, aj keď je otázkou, že či sa to vôbec oplatí a či tam nebude niečo dosť nebezpečné. No ak znie otázka teda, že či ísť dovnútra alebo nie, tak môžete si to vyskúšať a hneď za vchodom stretnete takú pascu, že dovi dopo. Takže niekedy na budúce, keď budú naši zlodeji na trošku onakvejších ukazovateľoch. Nehovorím, že by to možno nešlo s nejakými špeciálnymi kúzlami, ktoré možno dokonca aj máme. Dobre, chceme sa asi trošku doliečiť, čiže Amiri je nejaká vyšťavená. No, skúsme to tak, že... Amiri, ja a Smilodona vylieči niekto. Čiže poďme na toto. I'm listening. Tak ešte. Ako vidíme, začína tu byť silný nedostatok liečivých lektvošov. No dobre, to by mohlo aj stačiť. A môžeme ísť ďalej. Ja by som navrhoval...
pokračovať v prieskume, lebo je tu tá... Je tu to Hodagovo hniezdočko, ktoré by malo zaujímať Amiri strašným spôsobom. Tak snáď to tá Amiri nejako dá. Dobre. Amiri, čo s tebou? Tak, ja by som povedal, že... Here. Že Amiri by sa celkom patrilo načarovať nejaké také zbrnenie. A ešte by mohla načarovať aj neviditeľnosť na seba. Tak, a ešte by sme mohli aj požehnať. A takto vyzbrojení by sme mohli radostným hopkaním tu je. Teraz narežem toho slizkého jaštera na malé kúsky. Si OK? Chceš ísť naozaj sama? No, na to stav, čo máš. Ale ak budem potrebovať, zavolám ťa. No, dobre. An ambush, eh? No, urobil by som to takto, čiže pochopil som to správne tak, že vlastne... Dobre, čiže to by sme mali. Čo je to? To je nejaký kijačik. A ešte, tu je ten hodak. Takže ešte takto. Operane sentence. Výborne. Gratulálok. Dobre. Inak je to tu docela nebezpečné, lebo v tej búrke triafajú blesky. Chainmail, ale obyčajný. Hej, nič mimoriadne. Hodačík. Tak sa jej až tak nezadarilo. Ešte tu je niečo. Super. In due time. Aha, a tu sú nejaké zvyšky niečoho, to je tiež pekné.
Žhranice dokonca, tak to je super. That is not far. Čiže tu nie je žiadny východ. Bylinečky. Dobre, dá sa povedať, že teda už sme vlastne všetko... No, všetko ešte nie, to sú ďalšie bylinky. As it should be. Super. No a poďme sa doliečiť, čiže Amiri by mohla trošku aj samu seba. Aj Elfica by mohla priložiť hubu k dielu. A to stačí. Takže sme celkom spokojní, len zo srandy pozrieme, že ako sme pokročili. Jej nechýba veľa do 8. levelu. Mne chýba relatívne dosť do 9. Chalan sa tiež blíži. No tak tu je tej cesty ešte viac. Tuto nie je zlé. A tu sa blížime k 7. Čiže celkom výrazné pokroky. A samozrejme teraz je otázka, že kudy dál. Mohli by sme ju v podstate preskúmať ďalší úsek, napríklad túto prepojku, alebo sem sa dostať, aby sme mali proste nejaké ďalšie nové úseky známeho terénu. Takže mohli by sme napríklad týmto spôsobom. Moment, koľko je najkračšia cesta do hlavného mesta? Čiže tade to jednoznačne vrchom. Deň a 12 hodín. Stojí nám za to si to naťahovať? A možno aj hej. Čo keby sme ešte išli teda pozrieť sem? Dobre, preskúmajme toto. Každý boj je dobrý. Hydra. Ale jedovatá. Môže byť. Výborne. In due time. Super, takže môžeme si povedať, že kade ďalej. No, mohli by sme to vlastne urobiť tak, že pôjdeme domov, kam sa dostaneme zhruba za deň a 7 hodín. Alebo by sme to mohli skúsiť dať sem, kam sa vieme dostať za
no, kratšiu dobu, keď urobíme prieskum tejto prepojky, že áno. Takže ja by som ešte vyriešil aj tú dedinu jaštero ľudí. A už začíname mať Octaviu unavenú. Takže by som možno pokračoval sem, to je koľko hodín? 7. S tým, že budeme pokračovať tak ďaleko, až budú unavení všetci, dáme si oddych. May we have a moment of respite? Súhlas, môžeme mať oddych. Toto by sme mohli asi nechať. S tým, že možno zmeníme žranicu. Myslím, že nikoho špeciálneho nebudeme potrebovať. Tak to skrátka necháme takto. Everyone says brains aren't important for a lass. And they're right. A woman needs a bicep, that's what. A whack in the face will make anyone respect you. That's right. Super. A môžeme pokračovať do Lizardej dediny. Kde sa pre dnešok rozlúčime.